Začíname prípravu pre vás mäso bez totálnej chémie. Rozhodol som sa prinášať ľuďom zdravie a to vo forme aj mäsa, pretože mäso je zdravie. Takže v prvom rade vám chcem povedať, že toto mäsko, ktoré ja budem robiť a pripravovať pre vás, bude formou zrenia. Bravčové mäsko bude zrieť 15 až 30 dní, hovädzie 30 až 60 dní. Zrenie mäsa znamená v prvom rade to, že počas suchého zrenia mäsa v špeciálnej chladničke a v špeciálnych vákuových dvojvrstvových sáčkoch určených na to, aby sa dosiahlo zrenie mäsa, sa z mäsa odparí minimálne 20 až 30 vody. Čiže u mňa budete konzumovať špičkové mäso bez vody, ktoré má samozrejme intenzívnejšiu chuť a vôňu, čo je pre labužníkov a gurmánov špička. Rozhodol som sa pretože mám zdroj mäska a teraz vám poviem, aký zdroj mäsa, pretože veľa domácich výrobcov a farmárov povie, že má domáce mäsko. Ale ja vám niečo poviem. Ja keď toto vidím a opýtam sa, že aké je to domáce mäso, tak povie, že áno, dával som mu chlieb a rožky z Lidla a podobne, z obchodných reťazcov a tak ďalej. Už len tento jeden jediný faktor je veľmi zlý. Potom nehovoriac o ostatných, ktorí krmia, dokrmujú rôznymi zmeskami, kde sa nachádza GMO a to už je ďalší dvihnutý varovný prst. Ale viete čo? Musíte si dávať veľký pozor na to, odkiaľ to mäso pochádza. Pretože dnes tých výrobcov je na internete milión. Ponúkajú vám od slaninky cez klobásky. Pýtali ste sa, čím je krmené, odkiaľ pochádza to prasa, odkiaľ majú tí výrobcovia to mäsko? Pretože z interných zdrojov, a ja sám mám veľmi veľa priateľov, kamarátov, ktorí mi prezradili, že mäso často nakupujú aj v Tesku, výrezky na klobásky kúpia v Tesku, pekne ich zomelú a potom vám ponúkajú klobásky za 8 alebo 12 eur kilo. A presne môžete vedieť, že vychovaná sviňa, ktorá je čistá, bez akejkoľvek chémie, tak to vyžaduje aj nejaké úsilie, nejaký čas a potom farmár si to chce nejakým spôsobom oceniť, aj vlastnú prácu, ktorú do toho dáva. Čiže moja práca, ktorá pôjde do toho, je s láskou a je to pre vás, pretože prinášam niečo exkluzívne, čo na Slovensku sa nenachádza. Áno, dobre počujete, nenachádza. Vrátanie hygieny, pretože prvoráde pre mňa je hygiena a tam začnem. Ja viem, že veľa takých farmárov sa na zlosti budú mať kritické komentáre, ale začnem od toho, že na prvom mieste by mala byť vždy hygiena a čistota. V mojom prostredí je všetko vydezinfikované, počnúc dosky, na ktorých robím, používam pri práci a všetko okolie musí byť vydezinfikované incidúrom, ajatínom a pracovná doska na octovej báze, prípravky na octovej báze. Všetko je vydezinfikované, na hlave používam čapicu, aby nepadol vlas, čiže hygiena a čistota je na prvom mieste. Mnohých sledujem a keď vidím, v čom pripravujete klobásky, v čom si miešate jaternice, v jakých z tých starých drevených plesnivých korytách, tak mi je až navracanie. A to ponúkate aj ľuďom, ktorí to majú konzumovať. Ja takéto niečo by som do úst nedal. V druhom rade používate pri spracovaní mäsa umelohmotné dosky a to je najväčšia chyba, pretože mikroplasty, tých sa za celý život najeme dosť a toto fakt nikto nechce. Ani ja by som to nechcel konzumovať a verte, že ani vy to nechcete konzumovať. Nikto to nechce konzumovať a už vôbec nie vaše deti. Nepoužívajte plastové dosky, pretože keď sa krája, tak vy to nevidíte, ale tie mikroplastočky sa tam nachádzajú aj v tom mäse. Potom to mäso vyťahnete, pripravíte si ho a pekne tie mikroplasty spapkáte. Ja vám budem postupne ukazovať, ako ja spracovávam mäso. Pri spracovaní používam vždy hygienické rukavice, aby to bolo čisté, ako som spomínal tú čapicu. Profesionálna komorová vákuovačka, to mäsko potom vám ukážem, mám špeciálnu zreciu chladničku, ale ešte poviem o tom mäse zo pár viet. Ak sa zamýšľate nad tým, kto čo konzumuje,
tak ja by som už dnes pri tých veciach, ktoré sa tu odohrávajú, že sa nosí sem bordel z Ukrajiny a nie len v podobe mesa, ale aj zrna, alebo teda pšenice, Dáni a Holanďania, ktorí skupujú našu pôdu a vytvárajú vlastné farmy na rýchly chov. Všetko používajú to, čo ja vám poviem, že v tomto mese sa nenachádza. Antibiotika, rastové stimulanty, čiže nejaké prídavné látky, aby rýchlo nabrali na hmotnosti a aby udržali veľké množstvo vody v tom mese. Potom je to chemická kastrácia, no a to najdôležitejšie je to, čo zviera konzumuje. Zmesky GMO. Tak, to sú základné veci, na ktoré sa treba pozerať. Do zrecieho sáčku pôjdu 2 takéto kusy a takéto 2 kúsky si budete môcť zaobstarať a konzumovať čisté mäso a nepotrebujete, dáte si k tomu prílohu ľadový šalát a nepotrebujete nič viac konzumovať. K tomu mäsku dostanete z našej vlastnej záhrady rozmarín, šalviový lístok a vlastný domáci cesnak. Maximálna hygiena, mäso bez akejkoľvek chémie. Super, dobre. No. Takže máme zavakuované. Tu sa nachádza masť, rozmarín, 1 strúčik cesnaku, šalvia. A toto je presne to, čo vy musíte mať doma. To, čo dáte do seba, tak to je niečo fantastické. Toto je presne to, ako to má vyzerať. Ale ja som vám chcel ukázať názorne, ako ja budem pracovať. Chcem ľuďom prinášať konečne vysokú kvalitu, ktorú budete vy konzumovať a dávať do seba. A nekonzumujte chemické veci, nekupujte v žiadnom prípade mäso z obchodných reťazcov, lebo to sa tam dostáva či už z Brazílie, z Poľska, z Ukrajiny. Proste to mäso je nabombované chémiou. Žena je neplodná, alebo muž je neplodný, nemôžu mať spolu potomkov. Vedzte, že odborník, od ktorého mám ja mäso, povedal, že je to minimálne spôsobené tým, že konzumujú mäso, v ktorom sa nachádza chemická kastrácia a to si ľudia dávajú do seba. Nekonzumujte ultra priemyselne spracované potraviny, pretože to vám škodí najviac. Vyvarujte sa všetkému, čo je maximálne nejak priemyselne spracované. Radšej si zaobstarajte kvalitný kus mäsa, dajte si k tomu nejakú biozeleninku, ľadový šalát alebo hlavkový šalát. Mäso je dokonale ľudským telom strávené. Všetko, čo vás doteraz, čo vám podsúvali, ukazovali, vás klamali. Konzumujte len priemyselne nespracované veci. Kvalitné mäso, dáme si ho 1-krát denne. Potom máme jedlo, kde zakomponujeme vajíčka, nejakú tú zeleninku a samozrejme 1 kus kvalitných banánov. Napríklad dám si banán alebo jablko alebo hrušku z našej záhrady, ale konzumujem striedmo. A čo ja robím a čo obľúbujem najviacej, tak je, že dodržiavam pôst. Ja už od 7 večer do 9 rána, keď si to vyrátate, tak týchto 14 hodín, niekedy 16 hodín, nejedávam absolútne nič. A takto mi to vyhovuje. Konzumujem veľa včelieho pelu, konzumujem vajíčka, konzumujem živočíšne produkty, ktoré mi prinášajú benefit pre moje telo, už to mám odskúšané, len všetko je o vás a vo vašej hlave. Pretože my tie vaše otrávené veci z tých vašich reťazcov postratých, tak my to jesť alebo žrať nebudeme. Určite nie. Ja budem ten zástanca, ktorý to bude vykrikovať najhlasnejšie a mňa ešte budete veľmi často vidieť aj počuť, pretože ja sa budem zasadzovať pre zdravé veci. Chceme jesť a žiť
zdravo. Ale mi nebudete zakazovať, aby som sa ja staral o svoje zdravie a o zdravie svojich známych, svojich kamarátov, svojich podporovateľov.